A musíš v tejto pozícii a tak rozprávať. Akože takto mám rozprávať celý čas? Áno, a takto sa budeme rozprávať. Super, dobre, dobre. Kto z koho? Hneď by ten úvod nemal, že 30 minút, ty kokos, ale... 30, dal si to, ty ale kokos. 30 sekúnd. Dobre, to nedá každý. Fakt? Váš? No, vážne. OK. Nie si na tom až tak zle. Nie som na tom až tak zle, jak vyzerám. Grind harder, ride faster. MOT and Ellie, we're built to last. Push the limits, feel the burn. On the track, it's our turn. Hit the reps, fuel the fire. Two wheels, we aim higher. Strength and speed, side by side. MOT and Ellie, we ride with pride. Sweat it out, never quit. Every workout's a perfect fit. Power up, feel the flow. Pozdravujem všetkých jadre pozitívnych. S Marekom Olejárom spúšťame nový seriál na YouTube, ale aj v nejakej tej kratšej forme na Instagrame. Takže určite nás sleduj, pretože tieto videá budú zamerané na cvičenia pre motorkárov a motorkárky a ich časté problémy, keďže vieme, že jazda na motorke je dynamická a telo dostáva zabrať a my sa vám budeme snažiť v tom pomôcť, aby ste boli ešte lepšími jazdcami a jazdkyňami. V rôznych tých videách sa pozrieme na rôzny štýl jazdy a v rámci jednotlivých týchto kategórií si zavoláme aj nejakých hostí, s ktorými sa potom porozprávame v rámci takého mini podcastu a zároveň si spoločne zacvičíme. Takže daj odber, like, sleduj nás na Instagrame, pretože tieto videá si myslím, že budú veľmi prínosné a užitočné aj pre teba. Pozdravujem všetkých jadria pozitívnych. S Marekom Olejárom, s osobným trénerom, pre vás chystáme alebo spúšťame nový seriál na YouTube, kde sa budeme venovať cvičeniu pre motorkárov. Dobre, takže ideme na prvý náš tréning, kde si ukážeme, vysvetlíme cvičenia, vysvetlíme techniku, počet opakovaní, počet sérií. Ja vždy cvičenie ukážem a Ivan sa trošku vytrápi. A prejde ho aj ten smiech. Nútený. Dobre, takže v krátkosti vieme, že jazda na motorke je aktívna, čiže nie je to iba sedenie a vozenie sa. Takže prejdeme si komplexne celé telo, to znamená od krku, cez hrudnú časť, cez zápestia, kolena, bedra, zadok, nohy, čiže všetko, čo sa pri motorke aktívne zapája a používa. Začneme hneď prvým cvičením, ktoré zameriame na zápestia, keďže dostávajú zabrať už pri držaní, pri ovládaní motorky. Takže prvé cvičenie bude v pozícii na štyroch, môžem začať spolu aj so mnou. Takže teraz trošku také gymnastiky, prsty si vytočíme dozadu. Tak, oprieme dlane. Dobre, a natiahneme si predlaktia a rozhýbeme zápestia. Čiže s nádychom sa tlačíme smerom dozadu, tak aby dlane ostali na zemi a posunieme, uvoľníme dopredu. Čiže tu je nádych, s výdychom ideme dozadu a takýmto voľným pohybom robíme pohupovania dozadu. Treba dávať pozor, nevytvárať príliš veľký tlak a pracovať iba v rozsahu, v ktorom vás to pustí. Ak by mal niekto problém, že neviete ruky dať, stačí sa iba zaprieť a iba z ľahučka zatlačať a uvoľniť. A s výdychom stále zatlačiť a uvoľniť. Čiže to je cvičenie na zápestiach, ktoré dostávajú zabrať, sú zaťažované. Tým, že na motorke zapájame takisto vrchnú časť tela, ramena, hrudná časť, zapája sa krk, že používame hlavu. Vieme, že pohľad na motorke je veľmi dôležitý. Tak prejdeme na tú vrchnú časť. Dáme sa znova do pozície na 4. Jednu nohu si dáme dopredu, čo najviac. A zadné koleno čo najviac dozadu. Ja tu ukážem trošku takto aj z profilu. Tak. No a z tejto pozície tá ruka, čo je pri nohe, vytáčame ju smerom hore s výdychom. Pohľad mi smeruje hore. Naspäť zatlačím dole a môžem sa ešte predlaktím dole dotlačiť hruďou. A zase idem hore. S výdychom dole zatlačím. Najväčší problém je robiť dýchať. Tak, dobre, snaha, dobre. Čiže Ivan bude cvičiť a budem rozprávať, tak poď pokračuj. Čiže zapájame jednak pohľad, že posilníme a rozhýbeme krčnú časť, hrudnú časť, posilníme rameno. No a ďalšia dôležitá vec,
čo je častý problém, je oblasť bedier, čo sa veľa ľudí sťažuje, čiže pri tomto pohybe rozcvičíme a rozhýbeme aj bedra. Čiže cvičenie na flexibilitu, tá ruka ide viac hore k stropu. Tu. Počkej, ruka ide? Tak. Čiže tu si dávať pozor, áno. A aby tá ruka smerovala hore k stropu. Tak, super, OK, to stačí. Na záver vám potom aj poviem počet opakovaní a počet sérií, koľko si môžete zacvičiť, vždy záleží od toho, na čo sa chcete zamerať. Ďalšie cvičenie opäť bude na hrudnú časť, ale zároveň už posilníme trošku aj brucho, zapojíme. To súvisí potom s problémami, čo sa týka chrbta, ak má niekto bolesti v oblasti chrbta. Pozícia bude na boku, na kolenách. Vrchnú nohu si vystrieme. Takže vystrieme. Opäť sa pozeráme hore, čiže znova zapojíme celé telo a rotujeme, ale smerom dole, pod hruď. Natočím hrudník smerom k zemi a s výdychom vytáčam potom hore naspäť. Tak. A ideš dole, výdych. Tak. Tu si dávať pozor pri tej rotácii. Rotujete iba koľko vás to pustí. Pánva nesmie padnúť dole, aby bolo brucho aktívne, spevnené. No a kto je pri tomto cvičení veľký frajer, že mu to ide, tak môžu robiť to, že vrchnú nohu si vystrie, môžeš to rovno aj vyskúšať, aby si cítil rozdiel. Také, spodná noha vystretá, vrchná ide dopredu a robíme to z tejto pozície. Čiže vyrotujem dole, hop, vyrotujem hore. Zase vyrotujem dole, vyrotujem hore. Kokos, nie si na tom až tak zle. Dobre. Mohli by sme sa strihnúť to video, keď som tu bol pred rokom. A jak si sa smial z toho, jaký som krivý. Kokos, to bolo akože, podľa mňa potajomky makáš. Hej, pripravujem sa na niečo veľké aj s tebou. Tak, super. No a dáme si ešte jeden cvik, zameraný zase viac na tú spodnú časť nôh, keďže... Jeden dotaz. Tento cvik my sme robili z jednej strany, ale predpokladám, že potom to zmeníš a robíš druhú stranu. Áno, jasne. Čiže vždy, keď cvičíme jednu stranu, tak precvičíme aj druhú stranu vždy v rovnakom počte opakovaní. Ďalšie cvičenie bude v stoji. Tak. Prejdeme na tú spodnú časť, čiže oblasť bedier, kolien a členkov, keďže aj nohy dostávajú zabrať. Spojíme si nohy. Ideme do mierneho predklonu, zaprieme sa o stehna a s výdychom tlačíme kolena dopredu, zadok dozadu, koľko nás to pustí, ale tak, aby päty ostali na zemi. Malo by byť cítiť pnutie v členkoch, hore vystrieme, tak dopnúť kolena. Tu by mal byť cítiť vzadu zase ťah, smerom lítka dole až k členkom. Kto je na tom dobre flexibilne, tak môže ešte dotlačiť a predklon s výdychom. Pomaličky ideme hore, opäť zaprieme a opakujeme. Čiže zase dotlačiť, smerom hore vystrieť, hop. Kto pozerá MotoGP, tak alebo pozeral, tak vieš, že to je trošku taká Rossiho pozícia pred štartom. Tak, zatlačiť s výdychom, no a hore vystrieť. Vždy, keď vykonávate pohyb pri týchto cvičeniach, tak snažiť sa v pohybe vydychovať. Vydychovať kvôli tomu, že to svalstvo je vtedy flexibilnejšie, zvyšujete si rozsah toho pohybu. Všetky tieto cvičenia odcvičiť v nejakých 5 až 10 opakovaniach. To si chce viac máknuť, môže kľudne aj viac opakovaní a zopakovať to v nejakých 3 až 4 sériách. Jednak sú to cvičenia, ktoré, keď má niekto tendenciu sa rozcvičovať pred jazdou, že vie, že tá jazda bude pre neho náročná alebo dlhá, môžete sa rozcvičiť takto pred jazdou. To isté môžete to cvičiť pravidelne ako prevencia pred tým, aby ste mali s niečím problém alebo vás niečo bolelo. Tak ako som povedal na začiatku, tieto cvičenia sú všeobecne pre motorkárov,
Tých cvičení je samozrejme viac, ale tieto sú také, myslím, že asi najbežnejšie, ktoré by vám mohli pomôcť, či už pri probléme, alebo aj ako prevencia. Super. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, odber, aby si nezmeškal ďalšie takéto cviky a v budúcnosti, ako som už spomínal na začiatku, budem vám prinášať v pravidelných intervaloch takéto videá, kde vám sa budeme jednak snažiť pomôcť a kde jednak sa budeme rozprávať možno aj s nejakými zaujímavými ľuďmi, ktorí prinesú niečo extra do týchto cvičiacich našich videí. Takže like, odber a do komentu napíš, ako si na tom ty, či cvičíš, alebo či vďaka týmto videám začneš s nami spolu sa pripravovať na ďalšiu sezónu, keďže ide zima, Vianoce, zemiakový šalát, rysky a tak ďalej. Ideálny čas na prípravu. Ideálny čas. Ale určite vyskúšajte, zacvičte, určite je potrebná tam pravidelnosť a dajte nám vedieť, že ako sa vám ten tréning páčil, ako to na vás zapôsobilo. Budeme sa určite tešiť a je to aj pre nás veľmi dôležité. Tak, neváhajte, napíšte koment, poprípade na Instagrame nejakú správu, môžete písať aj priamo Marekovi alebo mne, čo by vás zaujímalo, na čo by sme sa mali v týchto videách zamerať, s čím poprípade máte nejaký problém a my sa vám budeme snažiť skrz tieto videá pomôcť. Budeme sa tešiť. Čaute. Čus.